Ahojte, ja som Kaja a toto je video, ktoré zháňam LPS dogy, čo si určite všimli. Jak sa to volá preboha? Víš, ako sa to volá bože, v názve videa. No, konečne. Určite ste si to všimli v názve videa. Takže poprosím vás, keby niekto vedel niečo o LPS dokách alebo našiel nejakú stránku, tak mi to prosím vás napíšte do komentov. A budem z toho veľmi šťastná. A keď nechcete, aby to bolo na verejnosti, tak v popise máte môj kontaktný e-mail a tam mi môžete napísať, čo chcete. Alebo na ask. To je jedno, to už je na vás. Proste zahňam LPS dogy. Určite veľa z vás, ako je LPS zaminali, nechce alebo Ema, nechcem ťa týmto konkrétne uraziť, ale akože prečo mi to akože prosím ťa nevybavíš, aspoň jednu dogu, bože, jednu, a to akože ti to nemôže prešliť na mužku jednu dogu, to akože fakt nechápem. A ja to som ti už písala, mohla by som si jednu dogu zaplatiť 5 € a akože a 2 € by si akože nechala. Takže to už len na tebe. Mne je to konkrétne jedno. A tí, čo toto video kúkajú, čo ma akože osobne nepoznajú, tak určite môžem si to povedať. Chcela by som, aby si mi to povedali na mojom e-maili a to nebolo na verejnosti. Dobre? Môj e-mail budete mať v popisu videa, čo určite viete, ináč by som vám to nepovedala na verejnosti, ale môžem vám povedať môj kontaktný e-mail. Môj e-mail je lps.kaja123@gmail.com. Takže toto je všetko z tohto videa, ja sa s vami lúčim a čaute.